Pohorie Tribeč je magnetom pre turistov, dobrodruhov a milovníkov záhad. Jeho mystika láka čoraz viac ľudí, no nie každý je pripravený na jeho výzvy. Dnes sa pozrieme na prípad, ktorý sa odohral len minulý týždeň. Trojica výletníkov, otec, jeho syn a kamarát sa vydala na túru, ktorá sa pre nich zmenila na mrazivý boj s dezorientáciou a únavou. Poďme si vypočuť ich príbeh. 17. februára sa otec rozhodol vziať svojho 13-ročného syna a jeho kamaráta na túru do Tribečských lesov. Napriek tomu, že bolo zimné obdobie, trojica vyrazila s plánom stráviť čas v prírode. Zdalo sa, že všetko ide podľa plánu, až kým nezačali strácať orientáciu. Nitrianska policajná hovorkyňa Božena Bruchterová uviedla: v nedeľu večer, krátko pred 7:30, muž zavolal na číslo 158 a oznámil, že zablúdil. Uviedol, že v lese sa vybral na túru so svojím synom a jeho kamarátom, no nedokáže nájsť cestu späť, polícia okamžite zareagovala. Hliadku zo Zlatých Moraviec vyslali do pohoria, ku ktorej sa v čase svojho voľna pridal aj ďalší policajt. Situácia bola náročná, v lese bol slabý signál a existovalo riziko, že mužovi, ktorý kontaktoval políciu, sa vybije batéria na mobile. Zasahujúci policajt pre TV povedal: pohorie Tribeč je veľmi rozsiahle a má množstvo lesných ciest, ktoré ho križujú. Nájsť konkrétnu skupinu ľudí v takýchto podmienkach je náročné. Policajti používali zvukové a vizuálne signály, prechádzali lesnými cestami so zapnutým majákom, aby ich stratení výletníci mohli lokalizovať. Počas celej akcie boli v kontakte s operačným strediskom okolo 22. hodiny. Po približne dvojhodinovom pátraní sa policajtom podarilo nájsť otca so synom a jeho kamarátom. Trojica bola našťastie živá a zdravá, no vystrašená, uzimená a vyčerpaná. Policajt opísal stav trojice, neboli vôbec oblečení na takúto túru. V lese strávili približne 8 hodín a teplota klesala. Policajti im poskytli vodu a odviezli ich späť k ich autu, kde sa mohli zohriať a zotaviť. Našťastie nebolo potrebné lekárske ošetrenie. Miestni obyvatelia upozorňujú, že od premiéry filmu Trhlina sa počet návštevníkov Tribeča výrazne zvýšil. Pohorie začalo lákať nielen turistov, ale aj dobrodruhov, ktorí ho navštevujú často nepripravení. Dokonca aj v nočných hodinách, miestny obyvateľ dodáva, po filme sem začalo chodiť oveľa viac ľudí. Niektorí ani nevedia, kam sa vydávajú. Tribeč môže byť nebezpečný najmä pre tých, ktorí ho nepoznajú. Príbeh otca, jeho syna a kamaráta je šťastným koncom v pohorí, kde sa to často nekončí dobre. Je pripomienkou, že príroda, aj keď nádherná, môže byť neúprosná. Tribeč nie je len miestom záhad, ale aj víziev, ktoré by nemali byť podceňované. Ak plánujete navštíviť Tribeč, pripravte sa na všetky podmienky. Vezmite si správne vybavenie, oblečenie a nezabudnite na mapy či GPS. A hlavne nikdy nepodceňujte jeho rozsah a spletité cesty. Ďakujeme, že ste si vypočuli dnešnú epizódu. Ak máte vlastné príbehy alebo zážitky z Tribeča, podeľte sa s nami. Prihláste sa na odber a sledujte nás aj na budúce. Dovidenia.